Dovolte mi, aby som vás privítala na tohtoročnej vyhodnocovacej vernisáži alebo vyhodnotení súťaže už poradí 5. ročníka Aniela Vianoc. Tatranská galéria sa pred zhruba 7 rokmi rozhodla, keďže máme tu množstvo talentovaných detí na rôznych školách, materských, základných, základných umeleckých školách, špeciálnych, aj stredných školách. Rozhodli sme sa usporiadať túto súťaž v podstate v takom menšom okruhu, aby sme si aj my pripomenuli krásny čas Vianoc. Víťazná práca z tejto súťaže sa stane aj zároveň takou našou vianočnou pohľadnicou. Z roka na rok týchto súťažiacich a prác nám pribúdalo. Tento rok máme rekordný počet aj prihlásených škôl z takmer celého Slovenska, čiže neprihlásili sa len z nášho okolia, ale máme tu práce aj z Dunajskej Stredy, zo Sobrania, z Michalovec, z Bardejova, no a samozrejme z blízkeho okolia, Kešmarku, okresu Poprad, z Popradu ako mesta takého. Dostaneš ešte, to máš pre všetkých aj ostatných.